Ahoj, čau, ahoj, vítam ťa pri tomto druhom parte úžasného, krásneho chill Kakobaj Hall. Typovanie. Nike je. Asi by to akože lepšie vyzeralo, keby tam dali normálny kovový tag, ale však... Čo? No však tam. Hej. To? Hej, teplo? Teplúčko, vyteplíme. Dobre. Zateplíme. Ďalej. Áno. Ok, ešte, dobre. Ale tu Nike? No. Nike, áno. Nike? Áno, áno. Confusion. Máme? Nerobinkaj. Akože postav sa. Počkaj. Vyteplačkujeme. No akože stále to vyzerá ako lyže, ale... Vyzerá tak lyžiarky poriadne. Aha, juhu. No... Tak hej. Rozchodiť a bude vybavené. Hej, tlačia, alebo že akurát, alebo veľké? Tlačia, kámo. Hej? Podľa mňa, že tak, no dobre, 3 roky dopredu, dobre. Dosť dobre. Takže jedna pohodička. Toto odpadne, tak za Michal, 2 mesiace, ale... Michael Jackson. Uver. Keď ich nebudeš nosiť každý Počkaj. deň, tak to vydrží možno. Inak celé to je natáčané, že na tom, jak sedí na veľkom malom traktori. Chlapec odišiel v pohode. Čo? Tieto danky, čo má na nohe, tiež z Kakobajú. A tam to skončí. Dobre. Ak aj ty chceš také lyže, ako má on, tak link na registráciu na Kakobuj máš v bio alebo v popisku.